Tak vám čo ľudia, moje meno je Klasel a ja vás dám ďalšie videa po dlhej dobe. Dneska tu budeme hodnotiť vaše YouTube kanály. Budú tu 3 YouTube kanály a budeme to je najhoršie, to je najlepšie. A ešte ku koncu videa utrobíme kanál, ktorý málo z vás pozná, ale na tomto kanáli už bol. Tak vám endujem, takže ideme rovno na to. Tak vám ako prvý kanál tu máme Twixer, je to môj kamarát, s ktorým sa poznám celkom menšiu dobu. Ako vidíte, tak majú v Nice kanálu mňa, čo je ctihodné ku mne. A tuto ako vidíte, tak má nejaké toto, pre mňa ako homestage je dobrá. Teraz keď sa kúpime do videí, tak ich tu má 44, pritom ešte nejaký videa zmazal, lebo ja som niekto zmazal, tuším. Potom tu máme shorty, shortov má celkom málo, ale ako vidíte, tak má ani celkom dobré views, ako najmenej má 21, čo je najnovší short. Potom playlisty sa ideme pozrieť, ako vidím, tak tu má ASCII, montáže, bedworksy, clicksound a proste všelijaké blbosti, čo je dobré hodnotenie kanálov, vôbec som sa im neinšpiroval, dajme tomu. Teraz komunita. Do komunity v posledných dňoch pridával, v tých minulých sa to už povedať nedá, pred mesiacom vydal 4 posty, potom vydal, to sa menej pridáva, ale to zase až tak nevadí, teraz by som si možno išiel pozrieť jedno jeho video, ktoré by som si pozrieť nejaké dlhšie, to bude trochu zaujímavé. Queplay Skyward, to ma zabije, dostaje Queplay Coins, potom ešte hodnotím miniatúrky a môžem sa na to pozrieť. Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes si zahrám na Queplay Skyward a keď ma niekto zabije, tak budem mu musieť poslať 250 coinov, čo je dosť veľa a mojou úlohou je vyhrať jednu hru, ale budem hrať iba 8 hier. Takže bude to dosť zaujímavé. Dopozeraj do konca, daj odber a čau! Tak pridávačte, že čo na jeho starých videách veľmi poznať bolo to, že niekedy má taký slabší mikrofón, čo sa ale teraz už ako normalizoval, už má celkom v pohode, to znamená, že dobre, lebo ten mikrofón tuto fakt skôr to nepočujem. No ok, takže už sme v hre. Takže som zvedavý, kto ma túto hru zabije. Kamoják a Skyward, to priatelia moc nie sme. Tu máme takto speedku, toto je väčšie, tohto typka dúfam zabijem. Kúha. Kamo, už ma skoro prvý typek zabil, čo toto je? No, dobre, paráda. Jak sa volá? Axis X. Tak dobre, toto video bolo celkom ako v pohode, tá jedine čo tam je počuť je ten hlas inak ako všetko pohodička, ako tieto nové videá už majú ten hlas vyriešený, napríklad keď sa pozrieme, ja neviem, sem. Ok, takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa, v dnešnom videu je to ďalšie video. Takže počujete, že ten hlas je teda dobrý, má 30, čo som odberateľov, čo ja ešte nemám, samozrejme k tomu môžete prispieť vašim odberom, by som si toho vážil a preto by som išiel ešte kúpiť miniatúry, ako niektoré miniatúry sú podľa mňa veľmi pekné, táto je taká basic, ale čo, na to sa nedá nič iné podľa mňa vymyslieť a potom napríklad táto miniatúra je veľmi pekná, táto miniatúra je taká v pohode, táto miniatúra je pekná, toto je v pohode, toto sa mi tiež páči celkom, aj toto, proste miniatúry má fakt pekné, ako keď sa pozrieme na moje miniatúry, tak keď takto s nimi porovnám, tak ja tu mám iba pár dobrých miniatúr, ktorá je napríklad táto je pekná, táto je v pohode, ale tiež není bohvie čo, táto je tiež pekná, toto je v pohode a podľa mňa dobrá miniatúra ešte bola táto, ale to bolo také tiež stále, že mohol som ten Mike Schmidt, ktorý tu je, tak ten mohol byť trochu nie taký modrý, lebo to vyzerá celkom divne na tom, ale keď sa pozrieme na toto úplný hnus, ty vole. Neviem, ja to mám 140 views, vôbec neviem. A keď sa pozrieme na tieto, tak nič extra, ale stále je to lepšie. Napríklad táto miniatúra je celkom taká iná. A keď sa pozrieme teda na tie jeho miniatúry, tak ich má o mnoho krajšie ako hlavne v minulosti, v tej som mal úplne hrozné miniatúry a teraz ako už možno jedno dňa odobehne s miniatúrami, to ešte uvidíme. Ale no, mám mňa teraz sa z nich veľmi zlepšujem, lebo som si urobil konečne replay mod, to znamená, že tie miniatúry na Minecraft budú hlavne veľmi dobré a na tie ostatné veci už niečo vymyslím. Ako len keď sa zoberieme tento kanál, tak homestage som hodnotil, že tuto proste není skoro žiadna chyba, akurát čo by som možno pridal ešte dole short, to znamená, že by som dal takých 9-10 na videá, pretože videá má veľmi dobré, možno i pár vecí, čo tam chýba, je pre mňa taký ten tie mými do toho dávať, ale tak to samozrejme každý má na to iný názor, to znamená, že to nebudem nejako tu dávať, to znamená, že videa by som dal takých 80, sú dobré shorty
má len veľa views, lenže niektoré z tých shortov sú, jak to povedať, že sú proste od iných youtuberov, alebo že sú tak uploadnuté, jak to povedať, že proste zobral video a dal to do toho, to znamená napríklad tento, ale to samozrejme poď napríklad tento má vlastný, tento, to znamená, že tam podľa mňa ako není čo súdiť, to znamená, tuto by som dal tých teda 8, 7 z 10, lebo samozrejme musí to mať menej ako video, ale videa má určite lepšie. Playlisty hodnotiť nebudem ani komunitu, toto nemusím podľa mňa hodnotiť, ako má to pekne utobené, to treba uznať. Keď sa pozrieme na banner, tak banner je pekný od cieľe 1000 odberateľov, to znamená, že dal by som takých 8 z 10 a toto je tiež pekné. A no, rozhodne lepšie ako moje, moje nie sú tiež žiadne úplne hnusné, napríklad to sa mi celkom páči, to musí byť ikonické, so mnou to nemôže tam dať môj skin, to sa mne úplne nepáči, ale dajme tomu, že to bude mať takých 7, 8 z 10, dal by som 8 z 10 a celý tento kanál by som hodnotil tak 8, 9, 7 z 10, proste niečo s tým, ja by som dal takých 8,5, možno 7,5 ne, ale viac než 8 určite, proste dajme tomu, že 8,5 z 10. A môžeme sa odkryť na ďalší kanál. Tak ako vidíte, ďalší kanál je Fairclass to Miss Adventure, tiež týpek, ktorého poznám, bavíme sa spolu, sme kamoši a tak fajn, keď sa na to pozrieme, tak homestage mohol by to byť o niečo viac veci, lebo keď sa kúknem do playlistov, potom tak vtedy zhodnotím, že či toto je dosť ako playlistov, asi by mohol mať o niečo viac, ale uvidíme. Keď sa kúknem na videa, tak najviac populárne video má 405 zhliadnutí, to je o denník malého Minecrafťaka, to je pred 2 rokmi natáčal, pane bože, nostalgia. A neviem, o čom toto úplne je, tuším, že tu... Aha, čítal knihu, hej, áno, no, tak čítanie. Potom tu máš také, že poď sa gulovať a také ďalšie veci. A, no, keď sa pozrieme na miniatúry, ak radšej pozrieme na nové, tak táto miniatúra, ako vie to určite ten obrázok za tým neurobil on. Možno, ja nechcem ho podceňovať, ale... Kto vie, táto miniatúra je celkom pekná, ako... Neviem, či je lepšia ako tie moje, ale proste, no. Toto je tiež pekná miniatúra, proste miniatúry sú v pohode, niektoré sú škaredé a niektoré sú napríklad veľmi v pohode. A napríklad toto sa mi celkom páči, ako neviem, či to je úplne ako sa tomu povie, vlastne vyrobené, ale to je jedno, proste je to pekné. Keď sa pozrieme sem, tak nevydáva videa úplne často, čo mi celkom toto a video sa ešte nejaké pozrieme, napríklad, ja neviem, nejaké nie najpopulárnejšie, ale nejaké toto BBCčko alebo také blbosti. A tak sa pozrieme do shortsov, pane bože, tých má veľa. Aké najviac populárny short? 7200 zhľadnutí, to má zase niečo ako Twixer, kamo, on má strašne veľa shortsov. Ktorým budem musieť hodnotiť potom, no. Čo lepšie, live má Fairclass Tommy live do game on. A to je pre 2 rokmi stream, ten si tiež možno pozrieme kúsok. A tak playlistov má viac, to znamená, že to by mohol byť o niečo viac tých playlistov tam, že Minecraft Education svety by som tam dala, Let's Play, Minecraft a takéto veci. A potom komunita. Do komunity, no neprispieva často, to je pochopiteľné k tomu, že že tak často nevydáva, ale okej, toto nechcem hodnotiť, tak teraz pozrieme sem a... No tak toto je nič moc, má 116 000 zhliadnutí, čo dáva, koľko mám ja. Ja mám 2950 zhliadnutí, čo podľa mňa není úplne zlé na to, že som začal byť aktívny pred asi 5 mesiacmi, takže dajme tomu, že som 5 mesiacov na YouTube a tuto máme, že špeciál za 50 odberateľov, to už by som mohol zmeniť, špeciálna parodia, to možno ešte vyjde, ale hlavne čom sa teraz chcem zamerať je taký tajný projekt, ktorý už je vo veľkom vývoji, už to sa iba natočiť a vytvoriť svet a proste bude to extrémne, bude to možno 30 minútové video, ale určite to bude mega dobre, budete si istý mať na tomto kanáli zvonček, ale som bohužiaľ nemôžem dať, lebo som na svojom účte. A uvidíte, ako to bude. Podľa mňa to bude veľmi dobré, ako uvidíme. Podľa mňa to celkom vyjde, lebo to video nebude podľa mňa úplne zlé, ale OK. Ideme ďalej hodnotiť, lebo som tak sa trochu odskočil, to znamená, že sme naspäť tu a ideme teda hodnotiť. Najprv si pozrieme nejakého videa, to je napríklad, ja neviem, toto. Dobrý deň, dámy a páni, a dneska vás vítam u ďalšieho videa z Minecraft Education Editionu. A teraz, ježiš, jak sa to volalo? Ja zabúdam, takže
no aj viacerí ľudia zabudajú, akože, ale z BBC Planet Earth 3, áno. No a v minulej časti som získal tento opasok prieskumníka džungle od tej opičky a som splnil tieto dve veci, no, tohoto tulenia a tohoto žraloka a teraz pôjdeme na, neviem čo to je, vážne, pozriem sa na to. Len ešte sa pôjdem pre istotu pozrieť von, že či tam náhodou ma niekto nepozdraví a no tak nič, nikto ma nepozdravil, tak nechajme otvorené. Tak ja by som aj išiel na toto. Tak fajn, pozrel som si teda minútu z tohto videa, čo je tuším viac ako u Pixeka. A ako vidím, že tu hlas akože celkom v pohode, ako mohol by byť lepší, ako to si musíme uznať, akože ja nemám tiež najlepší hlas, že to je teraz kvôli tomu, lebo mám rameno po 100 rokoch a musím si zvyknúť, ako musím mať taký huber veľmi. Jedné, čo tu vidíme, je to, že proste je to samozrejme staré video, takže by možno by to o mnoho viac vylepšilo. To, že nenatáča to ako, nemusí mať na to čas a proste to už je na ňom, ako, to bude tiež spolupracovať do toho môjho veľkého videa, aj Twixer bude spolupracovať a proste bude to super. A teraz keď sa na to video pozriem, tak edit ako mohol by to byť viac takých o niečo, ten začiatok není zlý. Ako toto intro, ako toto tu sa dá pamätať o niečo zlepšiť, že by som dal, že niečo také ako mám teraz jažek napríklad, že neviem čo ďalej, alebo takéto blbosti a no tak teraz by som išiel utrieť finálne hodnotenie. Tak len homepage, keďže tam fakt má málo vecí, tak by som do takých 6-10, lebo fakt tuto mohol mať shortky tu má, ale shortkov má strašne veľa. A to je asi dôvod, prečo majú toľko odberateľov, lebo čím viac máte shortkov, tým viac ste bohatší, tak toto funguje. To je biznis na tomto svete. To je videa, shorty tu má tu fotiu veci, to mám aj ja, to má každý, ale plánujem som to ešte pridať, že na ich kanále je takéto ďalšie veci. Tak teraz keď sa pozrieme do videí, tak miniatúrky hodnotím tak, že 7, 8 z 10 proste, nie je to žiaden veľký zázrak, alebo 6, ja neviem koľko som dával u Twixera, proste určite menej ako u Twixera, teda 6 z 10 by som dala. Videá sú také, no, ako to povedať, proste videá nie sú podľa mňa. Ako dobre, mohli si lepšie vystriať, ale nevadí, proste dajme tomu, že to je 7 z 10 za to, že ho mám rád ako kamaráta. Shorty, pozrieme si ešte nejaký, lebo to som nevidel, tak pozrieme napríklad ten najnovší. Ako keď som sa na to tak pozrel, tak ono je to zase v jeho videí, čo je celkom dobré, to znamená, že aby som tomu dal, že to je takých, dal by som teda 80, lebo to je k jeho videí, keď to je k jeho videí, tak tie shorty sú proste dobré, ja mám pár shortov na kanáli a je to väčšinou k tým, no k videám, že tam mám nejaké najlepšie momenty a také ďalšie veci a mi sa zdá First Tommy's Adventure, ktoré má skôr také naučnejšie videá, že tam je niečo naučnejšie na teraz novšej dobe a takže to samozrejme sa hodnotí inak ako tie kanály a pre mňa ťažšie, to znamená, že mohol by mať o niečo väčšie toto. Live nebudem kúkať, to sa mi fakt nechce. Playlisty, má ich tu dosť, má ich celkom dobre urobené minis, to sú nejaké mini videá, čítanie. To proste nie je to úplne zlé, to znamená, že dal by som takých 7 z 10, toto nie je najlepšie, dal by som takých 6 z 10 a banner, tam banner, no, toto by som dal, že 5, 4 z 10, fakt nie je to úplne najlepšie, ako to celkom simple a tam musí to byť nejako k nemu, ak to povedať, že ten banner musí nejako približiť ľuďom k jeho kanálu, to znamená, že toto sa moc nehodí a have more fun, to je strašne simple. Fajn, takže by som celý hodnotil tento kanál, ja by som dal takých 5 z 10, ako nie je to nič extra dobré, ale nie je to nič ani extra zlé, to znamená, že dáme tomu, že z polovice je to dobré. A teraz sa budem môcť vytrhnúť na ďalší kanál. Na tento kanál som už reagoval, lenže v dnešnom videu si pozriem všetky tieto videá, ktoré tuto sú a ohodnotím ich, potom ohodnotím kanál, lebo tam som reagoval, túto hodnotím. Tam som proste povedal, že tento kanál je iba zlý, ale nepovedal som ako moc. To znamená, že teraz si to ideme pozrieť. To je homepage, ktorý tu je, videá, created playlist, toto je strašne úplne o ničom podľa mňa, toto by som dal, že mám tu, že tomuto by som dal 3 z 10, to je úplne hrozné.
mám tu fajn channel, Jakub G, to je Sigma, neviem, prečo som tam nedal aj Trixie a Feraklesa. Keď sa pozriem do videí, tak miniatúrky sú strašné, tomu by som dal 1 z 10, to je úplne hnus, toto je úplne o ničom, toto je tiež úplne o ničom, asi najkrajšia miniatúrka je tu táto, to je úplne o ničom, táto je celkom v pohode, toto je v pohode. A playlisty, no, playlisty mám 4, to je úplne hrozné. A no, tuto som neaktívny. Dobre, tak ja si teraz idem pozrieť všetky tieto videá a potom vám poviem, že ako ich hodnotím. Tak fajn, už som si všetky pozrel, ako vidíte, tak som začal útokto a skončil útokto a ideme teda hodnotiť. Tomuto dávam Bedwars Simky prvé video 1 z 10. Tuto už je to horšie, je to 30 minútové video, 3 z 10. Tuto je to, že 4 z 10 lepšie ako toto určite. Toto je 2 z 10, to bolo úplne o ničom podľa mňa. Môj Minecraft film to je minus 69 z 10, tak dajme tomu, že 0. Roblox YouTube Tycoon to je tiež minus 69 z 10, reakcie na parodie. Toto je populárne celkom video, na to je to úplne hrozné. Pretože ako tu mám komentár, to ma zaujíma. Diamanty. Pane, počuť to. Na zdravie. Dúfam, že sa video páčilo, to som bol ja. Kámo, to je hrozné. XD. Čo som urobil? Ja, ne, toto líbujem. Diamanty. Ne, kámo, ja som jej zase to, kámo, čo som to urobil? Ja som magot. Čo to je XD, to je pravda. Ak docela v pohode, tak 4 z 10, no to je nedobrý. Poď na hráčkovanie, super. Nie ťa počuť, to viem. Debil. Som populárny, tomuto by som dal tak 7 z 10, ako lepšie než ostatné, lebo tam nehovorím moc. Tomuto dajeme, že toto je Bedwars, lebo toto bolo pre mňa celkom v pohode až na ten hlas. Ja čas takú, čaute ľudia, že sa vítam do môjho ďalšieho videa, dneska si... No, tomuto by som dal, že 5 z 10, tomuto by som dal 3 z 10, to bolo hrozné. Dot z Pepego, bolo to asi o niečo lepšie, lebo to bolo aj, no ako vidíte, tak proste tomuto by som dal taký 6 z 10, tomuto by som dal 4 z 10, tomuto by som dal 7 z 10, to bolo celkom v pohode, tomuto by som dal takých, ne 2, to nemôžem povedať, 7 z 10, lebo tu som mal editorka, chápete, tuto 2 z 10, lebo strašne divne som tam hovoril. Budeme proste... A hlavne ticho, ešte tam počujem copyright hudbu, to je bonus. Toto video je úplne hrozné, tomu by som dal 2 z 10. No, tak si môžeme pozrieť toto je úplne otrasné, ako neviem, že čo ma tu presviečovalo, aby som toto nedokončil a toto vyzerá ako dobre. Tá postavička by bola pekná, lenže keby som to normálne vytvoril, to by bolo pekné. Som to niekedy chcel skúsiť. Toto je úplne otrasné, ako je sorty, ale toto som taký používal, porovnaj si to teraz. To je o mnoho krajšie, tak som si to aj také predstavoval, akorát tie bubliny by som trochu zmenil, ale na to potrebujem nieko, proste zavolám si. A no, keď sa ešte raz pozriem na ten kanál, ja tu nemám, aha, dáva zmysel. Last and old. Tak proste tento kanál je úplne strašný podľa mňa, ako dal by som to už dostať taký z 10 alebo 2 z 10, pretože to je úplne hrozné. Keď si toto pozriem, tak toto som mohol urobiť krajšie, toto som mohol všetko, mám 8803 zhľadnutí a tam mám 2900 asi, alebo koľko tam bolo. Kámo, to je úplne hrozné. Tomu sa radšej nebudem vyjadrovať. Tak vám to bolo už z videa všetko, ja dúfam, že vám toto video páčilo, aj keď ten posledný kanál vám úplne zničil toto, náladu, to sa vsadím. A teda, ak sa vám to video páčilo, tak dajte like, odber a sayonara.